Montáž strešnej krytiny Goodlock. Spoločnosť Lindab, akciová spoločnosť, slovenský výrobca strešných, odkvapových a trapézových systémov, je súčasťou medzinárodného švédskeho koncernu, ktorý bol založený pred viac ako 50 rokmi. Filozofiou tejto spoločnosti je neustále prinášať na trh produkty a riešenia, ktoré zjednodušujú akúkoľvek fázu výstavby. Zakladá si na kvalite vstupných materiálov a kvalite ich spracovania, čoho dôkazom sú certifikované procesy a výrobky a ich vysoká úžitková hodnota. Medzi top produkty, ktoré spoločnosť Lindab vyrába, patrí aj maloformátová strešná krytina Goodlock. Je unikátna práve tým, že sa neskrutkuje v ploche krytiny. Celý systém je zámkový, čo laicky znamená, že do seba veľmi presne zapadá a nedochádza tak k perforácii krytiny. Vďaka tomu toto jedinečné kotvenie krytiny odstraňuje u zákazníkov strach z neskrytých skrutiek, ktoré sú v tomto prípade prekryté samotnou strešnou krytinou. Výška vlny tejto krytiny ako jediná na slovenskom trhu je 48 mm, čím sa výrazne zvyšuje statická nosnosť celej strechy. Okrem tohto faktu dostáva ďalší prívlastok, a to pevná s dokonalým vzhľadom, dôkazom čoho je strecha bez viditeľných skrutiek s celistvým vzhľadom. Aplikácia na strechy je možná už od sklonu 15 stupňov. Jej nízka hmotnosť, ktorá predstavuje necelých 5 kg na meter štvorcový, nezaťažuje krokvy. A práve preto je táto krytina vhodná na rekonštrukciu starších objektov, avšak vďaka svojmu modernému vzhľadu aj na novostavby. Praktickou výhodou tejto krytiny je jej rozmer. Maloformátové dielce umožňujú jednoduchú manipuláciu pri práci a rýchlu realizáciu strešného systému. Krytina je dodávaná na europaletách, čo umožní bezproblémovú prepravu na miesto realizácie a rovnako aj možnosť výroby na sklad. Vďaka tomu je termín dodávky veľmi krátky. V praxi to znamená, že krytina potrebná pre štandardný rozmer strechy vám príde úhľadne poukladaná na palete, na rozdiel od veľkoformátových krytín, ktoré vám môžu zbytočne zaberať a blokovať priestor na dvore. Materiál, ktorý sa používa pri výrobe tejto strešnej krytiny, je vysoko kvalitný oceľový plech od švédskeho výrobcu SSAB v akosti S280GD s vrstvou zinku 275 g na meter štvorcový. Jeho povrch je ošetrený povrchovou úpravou Classic matný s 30 mikrónovou farebnou úpravou a 15-ročnou zárukou. Pre náročnejších ponúkame prevedenie Elite s 50 mikrónovou povrchovou úpravou a 30-ročnou zárukou alebo povrchovú úpravu materiálu Premium s garantovanou zárukou 20 rokov. Strešná krytina Goodlock je jedinečná a neopakovateľná, avšak len vtedy, ak prejde rukami odborníka, ktorý zabezpečí nielen jej estetickú, ale hlavne funkčnú stránku. Veríme, že toto video, ktoré zachytáva postup montáže strešnej krytiny Lindab Goodlock, vás presvedčí o výhodách tohto unikátu. Pred montážou akejkoľvek strešnej krytiny je dôležitá kontrola krovu a jeho nerovnosti. Strešná krytina Goodlock si obzvlášť vyžaduje precíznosť a presnosť. Ak je všetko v poriadku, začíname s montážou. Samotná montáž strešnej krytiny začína položením odkvapového lemovania na odkvapovej hrane. Keďže sa vyrába v 2 až 3 metrových dĺžkach, je potrebné ho upraviť do požadovaného tvaru a rozmerov. Používa sa na usmernenie stekajúcej vody z krytiny priamo do odkvapového žľabu a tiež na bezpečné odvedenie vzniknutého kondenzu spod strešnej fólie. Odkvapové lemovanie uchytíme klincami na krokvy v mieste odkvapovej hrany. Upevnenie hydroizolačnej fólie je ďalším dôležitým a nezanedbateľným krokom pri montáži strešnej krytiny.
Ukladá sa vodorovne smerom od odkvapovej hrany k hrebeňu. Prekladá sa približne 15 cm podľa naznačených čiar na fólii. Miesto, kde sa fólia spája, prilepíme lepiacou alebo obojstrannou páskou. Pri výbere fólie je potrebné riadiť sa odporúčaniami výrobcov ohľadom vhodnosti ich použitia pod plechové krytiny, ako aj pokynmi pre ich aplikáciu. Pri odkvapovej hrane strechy sa fólia prilepí na odkvapové lemovanie, čím sa zamedzí znehodnoteniu strešnej fólie vplyvom slnečného žiarenia, respektíve pôsobeniu mrazov a vetra. Po upevnení fólie začneme s montážou kontralát. Ich výška závisí od požadovanej výšky vetracej medzery. Rozmer kontralát sa navrhuje podľa sklonu a dĺžky strechy, avšak minimálny rozmer je 35x50 mm. Kontraláty je potrebné ošetriť náterom proti škodcom, avšak s dostatočným predstihom, aby chémia na to určená nepoškodila fóliu. Pod každú kontralatu na fóliu nalepíme špeciálnu lepiacu pásku, aby sa zabránilo preniknutiu vody hlavne v miestach, kde sa nachádzajú spojovacie materiály. Kontralaty v mieste úžľabia nikdy nespájame. Musíme totiž zabezpečiť odvádzanie kondenzu, a to minimálne 100 mm medzerou. Takto vytvorené vodotesné podstrešie je nutné hlavne pri nižších sklonoch strechy. Po osadení kontraláda nasleduje montáž lát. Odporúčame použiť dosky o rozmere 25x100 mm. Tento rozmer zabezpečí dostatočný priestor pre ukotvenie krytiny. Zároveň rovnomerne rozloží plošnú hmotnosť v prípade vonkajšieho zaťaženia, napríklad snehom alebo vetrom. Je nevyhnutné, aby takto vzniknutá plocha bola rovinná a rovnako je potrebné zabezpečiť kolmosť a rovnobežnosť strán, čo nám výrazne ovplyvní pozitívny výsledok montáže. Prvá je tzv. Odkvapová lata. Ďalšiu nabijeme hneď vedľa nej, aby sme vytvorili pevné podložie, na ktoré budeme následne montovať druhé odkvapové lemovanie. Tretia a každá ďalšia lata sa upevňuje k predošlej v osovej vzdialenosti 440 mm. Odporúčame upevniť vždy maximálne 3 až 4 rady lát, až potom namontovať krytinu. Vplyvom nadobúdania materiálu bude totiž vzdialenosť každé 3 až 4 laty menšia o 1 cm. Pri strechách s vysokým sklonom je vhodné použiť úžľabie s rozrážačom vody. Odporúčané prekrytie úžľabia je 20 cm. Na okraje úžľabia, v mieste, ktoré bude prekryté krytinou, sa nalepí univerzálny tesniaci pás. Po upevnení kontralát a lát sa na prvú latu pripevní ochranná vetracia mriežka, ktorá sa používa na ochranu prívodu vzduchu do priestoru pod krytinu vymedzeného kontralatami. Súčasne chráni podstrešný priestor pred zanesením od nečistôt. Pri strešnej krytine Lindab Goodlock je potrebné namontovať aj druhé odkvapové lemovanie, ktoré sa aplikuje pod krytinu, aby plynule odviedlo stekajúcu vodu zo strechy priamo do odkvapového systému. Druhé odkvapové lemovanie sa pripevní tak, aby jeho koniec zasahoval do 1/3 až polovice odkvapového žľabu. Následne sa môže uchytiť štítová doska, ktorá sa zakrie záveternou lištou. Tá sa používa na ukončeniach strechy na stranách po spáde. Spolu s univerzálnym tesniacim pásom zabraňujú podfúknutiu rôznych nečistôt, vody či snehu pod krytiny. Štartovacie profily sú východzím bodom pri montáži strešnej krytiny Goodlock a výlučne sa umiestňujú z pravej strany. Upevnia sa 1 až 2 cm nad spodnú hranu prvej laty tak, aby po celej dĺžke boli na pevnom podklade. Umiestnime ich nad rímsu na odkvapové lemovanie s odstupmi 251,5 mm.
Je dôležité túto vzdialenosť dodržať, aby pri montáži jednotlivých tabúľ nevznikli nerovnosti a zámky do seba pekne zapadali. Prvý štartovací profil sa umiestni tak, aby bol okraj tabule po jej namontovaní cca 1 cm od záveternej lišty. Pomocou stavbárskej šnúrky naznačíme priamku, ktorá zabezpečí, aby všetky štartovacie profily boli v jednej línii a zabránime tak nepresnostiam, ktoré môžu neskôr vážne skomplikovať montáž tabúľ Goodlocku. Pozdĺž celého odkvapu umiestnime vetrací hrebeň do 1/3 štartovacieho profilu, ktorý chráni priestor nad odkvapom pred vtákmi či hlodavcami. Zároveň slúži ako zábrana proti zafúknutiu padajúceho lístia a vetvičiek pod strešnú krytinu. Strešná krytina Goodlock je vyrábaná v tabuliach, čím je značne zjednodušená manipulácia s ňou. Montáž tejto krytiny sa začína zachytením spodnej časti prvej tabule o štartovacie profily bez použitia akýchkoľvek skrutiek. To platí aj pre všetky ostatné tabule v prvom rade, ktoré neboli z dôvodu tvaru strechy tvarovo upravované. Tabuľa sa zatláča smerom nahor. V hornej časti tabule sú špeciálne od výroby predvyrezané miesta pre jej uchytenie k strešným latám pozinkovanými skrutkami. Spôsob uchytenia musí byť taký, aby sme rovnomerne rozložili sily pôsobiace na krytinu počas skrutkovania a zabránili deformácii tabule, takzvané na preskočku. Tabule v druhom a ďalších radoch sa jednoducho spodnou stranou tabule zachytia o vrchnú časť tabule v predošlom rade pomocou zámky lock, bez použitia akýchkoľvek skrutiek. Tie sa použijú len pri upevnení tabule vo vrchnej časti, prípadne tam, kde sme museli zmenou tvaru strechy vrchnú alebo spodnú časť zámku odstrániť. Napríklad úžľabie, nárožie či vykier. V týchto prípadoch použijeme skrutky s ochranným lakom a podložkou. Obrázok znázorňuje odporúčaný postup a poradie ukladania tabúľ. Ak v ploche strechy narazíme na komín, strešné okno, prípadne iný prestup, postupujeme podľa montážneho návodu odporúčaného výrobcom. Ak je potrebné tvar tabuľ upraviť, použijeme na to vhodné náradie a prispôsobíme si tabuľu podľa potreby. V prípade, že odstrihneme z tabule viac ako jej polovicu, odporúčame v strednej časti rezu pod prelisom dodatočne umiestniť skrutku, napríklad farmársku. Ďalším krokom pre funkčný a dokonalý strešný systém je odvetrávací pás hrebeňa Lindroll. Ten sa umiestňuje pod hrebenáč na celú dĺžku hrebeňa. Nespornou výhodou je jeho šírka pásu, čím dostatočne prekryje vzniknutý otvor v hrebeni. Jeho úlohou je odvetranie strechy v tomto mieste, čím eliminuje tvorbu kondenzu a taktiež zabraňuje vstupu vody a snehu do strešného plášťa cez hrebeň. Posledným krokom je montáž hrebenáča. Jeho funkcia je ochrániť strešný systém pred vniknutím vetvičiek, lístia, vody či snehu, prípadne iných nečistôt. Súčasne pomáha chrániť vrchné odvetranie strechy a zabezpečuje jeho funkčnosť. Rovnako dodáva objektu celistvý vzhľad. Strešná krytina Goodlock je výnimočná a akákoľvek stavba s touto korunou je obrazom dokonalého, moderného a bezchybného diela. Stovky spokojných zákazníkov sa môžu píšiť touto krytinou na svojich domoch
či už sú to nové moderné stavby alebo naopak drevenice s nezameniteľným charakterom. Posúďte sami a nechajte sa inšpirovať referenciami s použitím strešnej krytiny Lindab Good Lock. V prípade záujmu nás kontaktujte na infolinke 0800 124 944. Chceli by sme poďakovať spoločnosti Strechy PK za pomoc pri tvorbe tohto videa a za ich profesionálny a odborný prístup.